Ahojte všetci, vítam vás pri dnešných malých anielských odkazov pre vás. Malé anielské odkaz. Anieli, archaniel Michael. Toto je archaniel Michael. Odkaz pre kolektív. Zmeny prichádzajú. Karta 7. Karta 7. Zmeny prichádzajú. A my tu máme. Som tu, aby som vás previedol touto vzrušujúcou premenou. Toto je čas radosných príležitostí. To je Archaniel Michael Deck, tak vám hovorí Archaniel Michael. Som tu, aby som vás previedol touto vzrušujúcou premenou. Toto je čas radosných príležitostí. Takže dávajte si dnes pozor na príležitosti, na nejaké pekné veci, na nejaké zmeny vo vašom živote. Takže teším sa. No a teším sa na vás neskôr. Majte sa pekne a uvidíme sa ešte. Pa!